Igen. Ahoj, tu je Števo. Ja volám na tvoj inzerát, ktorý máš na internete. Vedeli by sme sa dnes večer na niečom dohodnúť? Áno? Áno, ale dneska už nie, lebo na dneska mám zákazníka na večer. Ja už na kedy? Až tak dlho? Teraz sedím v taxíku, už idem. Ja ideš na SK, aha, jasné. Áno. A teda na zajtra ráno odkedy? Zajtra okolo 8:09. 8:09, hej? Aha. A môžem sa ťa, ešte kým máš čas, môžem sa ťa popýtať ešte, že či by sme sa vedeli, vieš, dohodnúť na nejakých praktikách. Ja by som bol ochotný aj zaplatiť, to sa neboj. Na noc nemôžem ísť, lebo ja už stávam okolo 4:00, lebo ja chodím aj do dediny na prácu. A na 6:00 už musíme tam byť. Ale nie na večer, ja som myslel, že zajtra ráno, len či sa vieme dohodnúť na niečom. Áno, zajtra ráno môžeme sa dohodnúť. To je jasné, áno. Len myslel som ako praktiky, vieš, že čo by sme mohli robiť, že ja by som proste bol ochotný ti aj zaplatiť, dosť. Áno, poviem ti, čo robím. Anal, oral, klasiku robím hodina 30 eur, pol hodina za 20 a samostatný oral za 15. 30 eur za hodinu, hej? No tak to je ešte dobrá cena, ja by som bol ochotný ti dať viac, len by som sa chcel popýtať, že či by sme vedeli sa dohodnúť na nejakých takých lepších praktikách, povedzme, že výstrek do úst, či robíš? A to môže byť, to je v cene, áno. V cene, hej? Áno. A také, vieš, lebo mám rád dosť fetiš, takto. A keby som ti zaplatil, tak či by sa dalo? Či sa môžeme dohodnúť, že by, povedzme si, neviem, či môžem ti to povedať normálne na rovinu? Alebo... Áno, hovor, lebo neviem, že o čom ide. Dúfam, že to nezoberieš ako srandu, ale normálne, seriózne. Ja by som ti aj zaplatil a povedzme, že by si mi ako prdla do tváre. Aj také nie. Také nie? Nie, žiadne také nie, ja nerobím také. No vieš, lebo práve to, že toto robí málo, akože vieš, čo som sa takto popýtal, ale že by som bol ochotný ti zaplatiť proste, alebo alebo niečo takéto. Áno, ja chápem, ale nie o peniaze ide, ja také nerobím, nie. Nerobíš, hej. A ani nič také drastickejšie, že povedzme, že by si sa mi vyčúrala na tvár, alebo... Nie, žiadne také nie. A vôbec? A pozri, dobre, tak takto, uvažuj nad tým, že keby si ma videla, hej, teda zajtra, že na mieste by sme sa nejak na tom dohodli. Vieš, že povedzme, že by sme si spolu trošku vypili a možno, že potom by ti to ešte... Nie, ja o takých nedohodnem v žiadnom prípade, lebo také ja nerobím. Iba čo som povedala, anal, oral a klasika, to je všetko. A výstrek do úst, hej, teda. Áno, to môže byť, áno. No a vieš, ešte existuje taká jedna praktika, posledná, teda čo sa ťa opýtam, lebo keď asi nechceš, tak nechceš. Ale posledná taká vec, že keby si mi ho teda vedela vyfajčiť počas toho, ako serem. Nie, také nie. Nie, v žiadnom prípade nie. Vôbec nie. No a... Nie. A tak prepáč, tak ako... Myslel som, že keby som zaplatil, vieš, že by sme sa vedeli dohodnúť. Nie o peniaze, žiadne také nie. A ty by si sa nemohla napríklad na mňa vysrať? Nie. To je škoda, ale bol by som ochotný ti dať, povedzme, liter na hodinu. Vieš. Pouvažuj nad tým a možno, že... Ja nedohodnem o ničom, nie. Prepáč, ale ja nie som taká. Nie. Aká? No... Dobre. Však ale si kurva, nie? Či? Ako? No však robíš predsa kurvu, nie? Áno, ale ja mám
veci, čo robím. Anal, orál, klasika, to je všetko. Nič No, dobre, iné. dobre, ja tak... to robím už 4 roky dobre. na mojich zákazníkov. Dobre, tak ja to rešpektujem, ja to maximálne rešpektujem, dobre, teda tak nebudem už sa ťa viacej pýtať na toto. A teda keď hovoríš, že môže byť aj výstrek do úst, tak môžem sa ti urobiť povedzme, že do análu? Ako? Nie, všetko ide prezervatívom, iba orál môže byť bez, áno. A keby som zaplatil, tak bez gumy? Nie, veď som povedala, že nie o peniaze, ja také nerobím. Ja mám moje praktiky, čo robím a nič iné. Ďalej ja nejdem. Ale, tak prepáč, ale vieš, nie, ja som to vôbec takto nemyslel. Ja som myslel tak, vieš, že kurva mi ide väčšinou o peniaze. Nie, ja mám mojich zákazníkov, ja mám moje praktiky, čo robím, to je všetko a to už robím kľudne 4 pozri roky. sa, s týmito vecami, čo som ti navrhol, by si mohla mať úplne nového zákazníka. Ale stálejšieho. Nie, no možno, že... Áno, ale... Nie, prepáč, ale ja musím vystupovať, už ma čaká Posledná vec. Aspoň mi očúraj tvár, prosím. Nie. Ani počuť o tom nechcem. Ďakujem ti, ahoj.